Ja som bola oslovená kolegami, ktorí robia GISKOLu, že niečo podprezentovať, takže som si dala nejaké dve témy. Vybrala sa táto. Ja som tu skôr už asi za takých dosť starších ľudí, asi som tu najstaršia v tejto partii. Oprášila som v podstate jednu prezentáciu, ktorú som mala pred pár rokmi na GIS Ostrava, kde človek, aby nestratil trošku kontakt s vývojom, tak chodím dosť pravidelne. Niekedy okolo roku 1990, keď sa začínalo s GIS Ostrava, tak Jaro Ofierka, ktorého možno poznáte, ma do toho namočil, no a už to nejak prischlo. Čiže tu sú základné informácie, že čo je to GIS, to myslím, že nemusím hovoriť, to je taká dosť dobrá partia. Potom, aká bola výučba ako v zahraničí, čo ma zaujalo, čo je u nás a po možno nejakých pár vecí ako do budúcna. Čo je GIS? Dneska asi už nemusíme veľmi hovoriť. Mne sa celkom ľúbi teraz ten zdroj informácií, ktorý je na webe, tak som si teraz našla napríklad tento portálik, kde okrem iného nájdete aj informáciu, čo je to geomatika, GIS. No, je to tých termínov je strašne veľa. Pamätám si, že v 90. rokoch sme my začali nejaké preklady do slovenčiny týchto termínov, ktoré od nás chcela prax. Preto len tá slovenčina stále ešte bude asi vládnuť aj v tejto mojej generácii, ale hlavne tých aj úradníkov, ktorí nie sú až tak, alebo jednoducho treba niečo aj do slovenčiny. Na Slovensku geomatika, tento termín asi moc nie je známy, ale určite rozvoj GIS-ov po tejto linke, kde vlastne založili, tam máte nejakých dvoch takých otcov týchto termínov aj tých smerov, tak existuje. V Čechách je aj štúdium geomatiky a niektorí tí kolegovia z Čechách, keď robíme nejaké oficiálne články, tak nás dosť ako drezurujú, aby sme tú geomatiku nezabudli. Takisto, keďže dneska je niečo o QGIS-e a aj ArcGIS-ákoch, ja som v podstate začínala z IDRIS-y, tá moja anabáza, ako som sa dostala k UGIS-om, ja som skončený geograf a kartograf. V 80. rokoch začali u nás nejaké tie písička a keďže sme robili aj tú kartografiu, tak sme ju robili ručne. Okolo roku 1990 prišli prezentovať na Slovensko, doteraz si pamätám, v Dublinskej doliny, lesáci z Brandýsa, GISTOPOL, ktorý vlastne skopíroval filozofiu ArcGIS-u a tá spolupráca, v podstate my sme topolisti, učili sme aj tieto veci na katedre, kde som v podstate zakotvila v tých 90. rokoch, vznikla u nás katedra geografie, kartografie a GIS. Bol tam profesor Krcho, ktorý trošku sa okolo toho motal. Bola u nás aj v podstate chvíľku Mitášová. Mitášovci potom odišli do Ameriky a v podstate neviem, či niečo vám to hovorí, zase boli okolo GRASu. Jaro Ofierka bol vlastne jeden z prvých aspirantov na našej katedre a potom išiel trošku do sveta, do praxe, no a zakotvil v Košiciach a sa mi tá jeho anabáza vlastne celku ľúbi a potom ešte pár informácií k nemu poviem. Čo sa týka nejakých zdrojov, tak ich je pomerne veľa. Mne sa ľúbi a v podstate používam tú učebnicu, ktorá je týchto štyroch autorov, pomerne dosť známnych. To prvé vydanie bolo v roku 2001, kedy sa už hovorí o geografickej vede, nielen o geografických systémoch a geoinformatike. V roku, tretie vydanie, v roku 2016, čo sa českým kolegom podarilo, taký husársky kúsok, preložili ju do češtiny, takže to povedomie, bohužiaľ, ťažko sa k nej dostáva. Možno, že poviem kolegom, nech to skúsia aspoň zoskenovať, zavesiť niekde v kopii. No a tá posledná je 2015. Je tam pomerne veľké množstvo informácií. Oni vlastne autori hovoria, že to nie je ani učebnica, ale keď niekto chce si spraviť poriadok v týchto termínoch, nájsť nejaké techniky, programy, ktoré im pomôžu, prípadne nejaké aplikácie, nejaké ďalšie pomôcky, že by si to potom mohli aj sami vyskladať, prípadne sa zorientovať tej problematike. No a táto je asi jedna z takých
najzaujímavejších v podstate vydavateľských počinov. A na Slovensku niečo podobné sa podarilo Janovi Tučekovi, ktorý sa stal aj profesorom geoinformatiky. Geoinformatika ako nová veda, medzioborová, tak samozrejme musela etablovať. To etablovanie trvalo pomerne dlho. Bolo to dosť dlhý proces. Prvým profesorom v Čechách geoinformatiky, čiže čistým geoinformatikom, myslím, že je profesor Žídek, ktorý pôsobil v Brne na Lesáckej fakulte súčasnej Mendelovej univerzity v Brne. No a zaujímavá bola táto knižka v roku 98, ktorú tiež už asi dostať mám niekde v knižniciach. Bolo to tie geografické informačné systémy a princípy a praxe, ktorú vydal Computer Press v češtine. Takže to nejako Tuček musel vlastne, alebo niekto preložiť do češtiny, myslím, že to prikladal on. Ja som sa k tomu dostala tiež ako slepé kúra k zrnu, že mi dali to pozrieť. A ja som prakticky vtedy sa prvýkrát zoznámila s veľkým množstvom informácií, ktoré on zhrnul z zahraničných autorov, väčšinou nejakých tých anglických príručiek textov. Pôsobil v podstate on sa v 90. rokoch na nejakú dobu vo Veľkej Británii. No a keď sa vrátil, tak vydal toto. V dnešnej dobe vlastne máme iba dvoch profesorov geoinformatiky na Slovensku, druhým je Jaroslav Hofierka. No a napríklad sa mi ľúbi celkom jeho publikácia, ktorá je zavesená, tá geoinformatika, kde veľmi jednoduchým štýlom aj pre lajkov vysvetľuje nejaké základné princípy. Zaujímavé bol nejaké počiny trošku rozprúdiť tú geoinformatiku a to povedomie aj u nás. Takže sme sa na začiatku zúčastňovali nejakého kongresu ITAPA, kde na podnet Janka Tučeka a ešte Milana Koreňa, ktorý tiež je absolventom kybernetiky a potom prakticky sa prečinil o vytvorenie GIS-u na TANAPE. Potom prešiel v podstate do Tučekovi na do Zvolena na Technickú univerzitu, kde pôsobia obidvaja dodnes. A tu sú také tiež nejaké jeho slajdy, ktoré tiež môžu byť zaujímavé a budú prezentované na tomto výkladnej skrini. Už na to ITAPu moc nechodím, lebo je to skoro komercii, ale sem tam sa človek tam pozrie. No toto je celá paleta učebníc, ktoré v podstate sú k dispozícii za Slovensko. Je ich pomerne dosť. Vidíte, že začínajú od toho Tučekova cez základy GIS, IDRISy tam vidíte, vidíte tam ARGIS, vidíte tam napríklad Boltižiara Vojtyka z Nitry, ktoré vlastne sú tiež nasmerované na nejaké aplikácie, ale nie sú to čisto geoinformatici. Potom tam máme Michala Galaja z Open Source GIS nejakou publikáciou. Vidíme tam Renátu Ďuračiovú a Dušana Cibulku z STUčky, databázové systémy. Potom napríklad Libora Buriana, Hanku Stankovú z našej fakulty, Miloša Rusnáka. No a v podstate aj niečo pre základné školy, napríklad sa mi ľúbi tiež absolventov Luboš Balažovič a Štefan Karolčík, to sú naši vlastne končení učitelia geografie v kombinácii s ďalšími predmetmi, kde máte takú nejakú maličkú publikáciu základy kartografika z DPZ. Výzva zahraničí, väčšinou to začínalo v USA, Veľkej Británii a vlastne v anglofónnych krajinách, respektíve na západnej časti. To konzorcium univerzít z geografických informačných vied má také prvé kurikula, to znamená osnovy, že čo by sa malo učiť, akým spôsobom, aby tí, ktorí skončia GIS, mohli toto sa etablovať, mali nejaké certifikáty, ktoré sú v podstate uznávané v praxi. Tá profesionálna certifikácia GIS už je dneska pomerne dosť dobrá. Kto sa chce certifikovať, v podstate nemá až taký problém, majú veľké množstvo webinárov, workshopov. Niektoré sú platené, samozrejme, že keď chcete mať certifikát, tak si ho môžete nejakým spôsobom získať. Ale
Minimálne človek je v obraze a nie je to nejaký priek momentálne aj v tomto štádiu korony sa pripojiť a v podstate takýmto spôsobom sa dovzdelať. Pomerne dosť ľudí našej generácie, hlavne mladší, to už vedia a kto je zacielený na takéto veci, tak si to aj nájde. Čo sa týka ešte ďalších nejakých vecí, tak sú nejaké asociácie a keďže geografické informačné systémy majú ten zrod aj od geografov, tak tam sa takisto vlastne nachádzajú mnohé takéto informácie, ktoré potom preberajú aj v podstate učitelia týchto nejakých smerov v zahraničí, to isté aj u nás. Vlastne niekto musel navrhnúť, že sa má učiť aj geoinformatika v rámci Slovenska, to vám ešte vlastne ukážeme. Čo sa týka týchto dištančných foriem, tak ja som sa zúčastnila v 90. rokoch práve na Mendelovej univerzite v Brne, na tej lesníckej a zemiarskej fakulte prvého ročníka dištančného vzdelávania UNIGISu, ktorý je vlastne robený a primárne robený z, myslím, že z Nemecka, respektíve z Rakúska. Je to v Salzburgu a Strobl, ktorý v tej dobe to už pripravoval alebo robil, tak ten UNIGIS je už celosvetovo známy. Boli sme tam 20 poslucháči z Česka, Slovenska a Nemecka a dalo mi to pomerne veľa, lebo človek sa trošku dozdelal v tejto oblasti. Bolo to tak na rok, dva, myslím, sme to robili, no a stalo to vtedy 30 tisíc. To boli už českých korún, myslím, že už vtedy. Využba geoinformatiky Českej republike, tak tá je etablovaná pomerne širšie než u nás. Odporúčam Horákovú prezentáciu, kto by chcel trošku viacej vidieť, kde Česká asociácia pre geoinformácii má aj nejaké takéto oddelenie alebo nejakú sekciu, ktorá sa zaoberá výužbou. Tam sa snažili aj trošku etablovať túto výužbu aj cez túto tento fús tejto asociácie, ale v podstate na tom participovali väčšinou pedagógovia, ktorí nejakým spôsobom toto učia alebo majú k tomu blízko. Tuto vidíte taký prehľad asi, že koľko študentov geoinformatiky končí. Čiže vidíte, tie počty nie sú veľké, je to približne jak u nás. Akurát, že tých centier je tam oveľa viacej. Ja by som spomenula tú Vysokú školu Bánsku v Ostrave, kde je to zástupca, myslím, že jeden. Honza Ružička, tak ten tam pôsobí. Univerzita Palackého Olomouc, kde sú Voženilkovci a spol. Tí pomerne z toho asi produkujú najviac geoinformatikov. Keď sa pozriete, tak tu aj pekne vidieť, v tom roku 2016 mali tú špicu. Ďalšími sú Univerzita Karlova v Praha, kde na Prírodovedeckej fakulte tiež pôsobia kolegovia a začínajú sa presadzovať. Hoci za začiatku mali pomerne ťažkú pozíciu, lebo išli cez fyzickú geografiu a kartografiu podobne ako u nás, ale už sa etablujú. Kolega Čepek tam trošku zapôsobil, takže majú aj pomerne dobrú teraz partiu, ktorá tam pôsobí. Na ČVUT Praha, tak to sú klasickí gisáci, ktorí idú po tej linke technologickej, technickej, geodetickej, stavárskej. Zaujímavá je partia, ktorá je na Západočeskej univerzite v Plzni, kde to vlastne je kombinácia matematikov a geografov. No a ešte aj vojenská geografia a meteorológie, to sú vlastne vojaci, ktorí tiež rozvíjajú tieto aktivity a sú to. No a ešte som zabudla Mendelovú univerzitu a Masarykovú univerzitu v Brne, kde je tiež pomerne široké zastúpenie. Vlastne Brno je zastúpené ako Praha dvoma nejakými vysokými školami, kde geoinformatika funguje. No a to by bolo asi z tejto strany všetko. Možno, že ešte v rámci Českej republiky by som dala do
pozornosti GIST tutorov, kolegu Čepického aj Hanzu Ružičku, ktorí vlastne toto robia na inej bázi, mimo vysokej školy. No a táto ich aktivita je, myslím, že celku zaujímavá a podnetná hlavne pre to neformálne formy vzdelávania alebo dovzdelávania. Vysokoškolské štúdia sú na Slovensku, myslím, že to nemusím hovoriť, nevedela som, aká bude komunita, toto bolo vlastne pripravené pre českú scénu, možno akurát toto doktorantské je u nás lepšie, lebo na rozdiel od Česka, kde doktoranti nedostávajú štipendium v 9. a 10. platovej triede po skúške, tak tam majú trošku horšiu pozíciu, jednoducho musí si zarobiť aj na svoje doktorantské štúdium ináč, takže u nás tí doktoranti momentálne už nie sú tiež v takom množstve, lebo to prešlo ich financovanie na spolufinancovanie toho pracoviska. Ale sa to lepší, myslím, že je to veľký prínos pre každé pracovisko a tých doktorantov, že Ríša tam myslím, že Staneka, ktorý je u nás, som tam videla v zozname, tam môže potom povedať niečo k tomu. Modely výužby geoinformatiky sú vlastne aj podľa mňa také dva. Jeden je ten prírodovedný, kde ide od toho modelu, kde hlavne analyzujeme, systematizujeme, a potom ten technický, čiže tam, kde sa zberajú tie dáta, spracúvajú a robia sa tie technické aspekty. V obidvoch samozrejme sa modeluje, takisto sa riešia rovnako dátové a organizačné veci. Toho textu je tam trošku viacej, ja tú prezentáciu zavesím. Táto konvergencia týchto edukačných modelov je výrazná napríklad aj u nás, kde sme začínali s tým prírodovedným. Hneď uvidíte prečo, že chce sa vlastne aj dostať viacej do povedomia, aby ľudia jednoducho aj začali programovať, vytvárať si vlastné aplikácie, prípadne aj do tých technických vecí, aby vedeli smerať v teréne a podobne. Tuto sú nejaké dôvody, prečo tá geoinformatika na Slovensku začala. V podstate je tu už 25 rokov výužby na Slovensku oficiálnej, primárna a sekundárna. Primárna robí tú výužbu geoinformatika, aj sa tak nazýva, ale aj sekundárna je veľké množstvo, kde vlastne sú predmety, kde sa vyučuje GIS, ďalkový prieskup v rámci ďalších zameraní alebo tých hlavných zameraní. Tuto je napríklad primárny model, pripojený aj Miro Kožuch, kde som si dovolila tiež použiť ich slide, ktorý vlastne bol pri vytváraní a zlepšovaní bakalárskeho a magisterského štúdia. Tu vidíte niektoré tie predmety, ako na seba naväzujú, čo tam majú a tak ďalej. Výužba geoinformatiky na Slovensku, základné informácie môžete dostať z tohto portálu vysokých škôl. Keď si zoberieme, koľko máme vysokých škôl, fakultných odborov, tak podľa takýchto nejakých hesiel si tam môžete vyhodiť, kde sa to učí, odkedy sa to učí, dokedy a podobne. Toto je rok 99, to aby ste vedeli, že asi kde sa začalo. V Bratislave, Košice a Žiline boli technické smery. Tu sú aj fakulty, aké študijné odbory, väčšinou to boli geodézia, kartografia, potom nejaké staviteľstvo, prípadne dopravné veci. Prírodovedný smer bol iba na dvoch, Bratislave a Banskej Bystrici, aj vďaka tomu, že vlastne tam začala sídli Slovenská agentúra životného prostredia a environmentálne záležitosti, ktoré sú dosť silné v GISMI. Tu vidíte taký vývoj od roku 1999 až po rok 2016 až 2020, kde v podstate kontinuálnu výučbu mali iba dve pracoviská, Univerzita Komenská Prírodovedná fakulta a Technická fakulta baníctva, ekológie a riadenia Košice. Vidíte, že niektoré vlastne zanikli, aj keď mali dobre nastúpené. V tom začiatku boli až 1, 2, 3, 4, 5 priamo, ktoré išli na geoinformatiku. No a vidíte, že ten presun vlastne v tých neskorších rokoch bol napríklad na technickú, lesnickú, ale Univerzita Šafárika fakultu v Košiciach a v Prešove, ktorí silne nabehli na tieto odbory. Študené odbory z výučby geomatiky sú zahrnuté vede o zemi, takže tu vidíte asi, že kde sa to hlavne etabluje. A vidíte, že máme geoinformatiku zavedenú od roku 2013 ako študijný odbor, ale iba v najvyššom stupni štúdia, to je to PhD. Ostatné potom sú v tých nižších PhD, majú tie, čo sa trojka na konci, tak tie vidíte, že ale je to v rámci kosy ako lesníci, krajinári, ako vodohospodári, prípadne ako vojaci.
Veľmi nepríjemná vec pre štúdium je študenta, keď mu napríklad zmenia študijný odbor počas štúdia, čo už naše ministerstvo školstva bežne robí. Čiže toto spravilo teraz akurát týmto študentom, že vlastne keď som študoval napríklad geografiu, tak zrazu študujem vedy o zemi. Jedine, čo sa nám podarilo, vlastne geodézia, kartografia ostala nezmenená, lesníctvo takisto, ale tá geoinformatika sa vlastne včlenila do vied o zemi, takže keby si niekto hľadal geoinformatiku, tak nech to hľadá tu. Sekundárna výužba napríklad sú to aj pedagogické fakulty, kde je kombinácia s informatikou a tak ďalej. Nezabudnúť aj na stredné školstvo. Mne sa vcelku ľúbi, že aj stredné školstvo začína nabiehať na predmety, ktoré majú označenie GIS. Tá sekundárna výužba geoinformatiky, tu sú prehľad, kde napríklad tie predmety učia, takisto ich vidíte, že geológovia to majú zastúpenie, environmentalisti, väčšinou to je z ochrana využívania krajiny, krajinné inžinierstvo a tak ďalej. No, pedagogická výučba, kde tiež pôsobia nejakí ľudia, ktorí majú blízko k GIS-om, je v Nitre, na Konštantínovej filozofie, na Mateja Bela, máme tam takisto Prešovskej univerzite, vidíte ich kompletne, a Katolíckej univerzite, tam máme aspoň jedného absolventa od nás, Hurboša Hurbánka, takže sa mi ľúbi, má veľmi dobrú stránku, lenže ju dohodím do tohto. Tie trendy, samozrejme, že IT akadémia a tak ďalej, všetky tie pracoviská majú snahu, vidíte, aj sa zapojiť do týchto popularizačných nástrojov, aby sa dostali nejak ľudia k nám. Tu sú stredné školy, ktoré v podstate tiež nejakým spôsobom majú výučbu geoinformatiky, sú to väčšinou z odborné školy nasmerované na geodéziu. Uplatnenie absolventov nájdete na tomto peknom linku, kde vidíte, si môžete vyhodiť priamo konkrétne, napríklad ukončili v roku 2018 geoinformatiku ako odbor, prípadne si môžete zobrať aj vysokú školu a tu máte porovnanie. 35 051 študentov končilo všeobecne v tom roku vysokoškolákov, 118 napríklad v tej sledovanej pracovisku, aký je podiel, ako si stoja najmä tomu, že kam išli, že či sú zamestnaní, nezamestnaní a tak ďalej, kde pracujú, čiže je tam aj regionalizácia aspoň na úrovni krajov. Potom top zamestnania, vidíme, že tuto väčšinou sú kartografie, aplikační programátori, operátori a miera nezamestnanosti. Keď si pozriete tieto všetky smery, tak majú väčšinou nulu. Uplatnenie je veľmi dobré. My sme skúsali aj u našich študentov, ktorí nemajú geoinformatiku, ale máme tam predmety, tí naši humánni geografie alebo ekonomicko-sociálni geografia, demografii. Tak keď sme sa pýtali tých 120 bývalých absolventov, ktorí končili teraz, že čo im chýbalo, alebo čo by pridali, tak minimálne tam zarezonovalo GIS, že predstava, že kde by chceli pracovať, tak je napríklad, že v samospráve GIS-mi chýbali vám nejaké predmety, ktoré by ste napríklad chceli, aby boli širšie, tak počítače, GIS-y, v podstate my ich učíme pár programov, tak nám potom otlkajú o hlavu, že prečo sme na nich viacej netlačili. Uchádzači a vysokých škôl, samozrejme tie centra tu vidíte, väčšinou sú to tie krajské mestá, Bratislava, Košice a potom Tetrava, Nitra, Prešov. Tu by som odporúčala napríklad, čo sa týka nejakého stavu Slovenska, aj v pedagogike a v školstve, tak tam máte 30 rokov transformácie Slovenska, ktorú vydali naši kolegovia. Tu máte nejaký vývoj tých škôl, fakult. Vidíte, že ten náraz, asi my máme najviac vysokých škôl na jedného obyvateľa, myslím, že možno aj pomaličky na svete. Tu vidíte podiel verejnej školy, samozrejme prevažujú štátne školy, to je paratých, to sú tie policajná škola vysoká, myslím, že vojenská. Potom súkromné školstvo, to máte tú poslednú ledosivú časť. Tá je v podstate taká istá, ako tá najvyššia. Tu vidíte vlastne, koľko študentov odchádza do Slovenska, do zahraničia. Aj na tie geoinformačné, obyčajne dajme tomu spraví si bakalára u nás, potom sa trošku rozladí alebo rovno ide za hranice. Sú tam dve možnosti, lepšie podmienky na štúdium. Ja som mal ašpiranta, ktorý sa ma pýtal, že mal tri možnosti ísť do Prahy, do Brna a do Bratislavy, tak nakoniec skončil v Bratislave. Sa opýtala, že prečo no lepšie podmienky práve finančné a vôbec, že
Prahe a Brne by sa asi neuživil, bol z takého trošku nie, musel by sa následov zarobiť. Samozrejme, že tým nechcem povedať, že u nás je zlá výučba, je to aj v tom, že ale väčšinou už sa to nedá povedať. To je posledný slide, už končím. Geografické informačné systémy, takže niečo. Fórum mladých geoinformatikov, samozrejme, toto je akcia, ktorú robia práve na Technickej univerzite práve Jankov Tučíko a Milana Koreňa a ich absolventi, ktorí si už tam vychovali. Škoda, že sa im nepodarilo presadiť tam aj výučbu geoinformatiky. Predsa tam sú environmentalisti lesáci, ale išli a nabehli vcelku dobre. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach práve vďaka Hofierkovcom nastúpili na dobrú trajektóriu práve rozvoja, dajme tomu, geoinformatiky a výučby. Ľúbia sa mi napríklad letné školy, ktoré tiež teda začali. Čo sa týka potom dvoch katedier, tak by som chcela tiež upriamiť asi pozornosť, že áno, na stavebnej fakulte je katedra globálnej geodézie a geoinformatiky od 1.1., kde vlastne aj v tom nadpise alebo názve katedry už sa etablujú. A sa mi ľúbi, že táto fúz, ktorý začína niekde od Mitášovej svokry, Ireny Mitášovej, ktorá zavádzala kdysi spolu s Hajkom na katedri geodézie a mapovania, našli pokračovateľov a idú celku dobre nastavenou cestou. Katedra fyzickej geografie a geoinformatiky, bohužiaľ, katedra sa momentálne nachádza v takom stave, že bude treba dosaturovať práve manšaft, ktorý by musel, bohužiaľ, keď chcete robiť školstve, tak musíte mať docentov, profesorov, aby ten fúz sa mohol rozvíjať, tak momentálne sú skovaní pod touto katedrou fyzickej geografie a tam môžu sa etablovať a rozvíjať. No a čo sa týka ešte možno nejakých ďalších vecí, ja som rada, že práve táto geoinformatika od Mila, ktorá ide a takisto od Amavetu a ich aktivít, že máme možnosť sa vlastne stretávať a takto neformálne sa aj počuť. V závere, to už možno iba na slide, na záver iba taký, že asi čo sú klady, zápory a perspektívy. No, medzibor, ak ten sa zvyšuje, čiže prienik geoinformatiky do tradičných nových odborov sa zvyšuje, je dostatok domácej študijnej literatúry aj dostupných open data, to sme videli napríklad u KIGAK tým, že uvoľnilo tieto dáta na spracovanie napríklad lidarových, sú veľmi pekné veci. Špecializované laboratória, to už je normálne štandard, ktorý tam dávame aj okrem open source, aj ArcGIS, alebo MemInfo, alebo takéto veci. V podstate my nechávame obidva prúdy aspoň na tej našej katedre. Edukačné programy v dnešnej dobe je neskutočné množstvo si pozrieť všetko, čiže treba chodiť na vysokú školu, no ale tak u nás sa to ešte vyžaduje mať ten vysokoškolský diplom, no tak si treba vybrať. A nemám na to, aby som, dajme tomu, išiel do zahraničia, alebo nejak mám tuto nejaké korene. Open source riešenia, je to dobré, že sa etabluje tá komunita. Centra výučby Bratislava, Košice, Prešov, ešte by som dala aj ten zvolen do toho, sú. Medzinárodná spolupráca takisto je veľmi dôležitá, tam sa možno trošku aj zarobiť a ostať na tej vysokej škole a pokračovať v tom štúdiu, neodchádzať. Štandardizácia obsahu výučby takisto napreduje, hoci u nás nie je aj nejaká veľká debata okolo toho, ale v Čechách pomerne veľká a tie skúsenosti z Českej republiky môžeme v podstate v pohode zobrať. Generačná obmena učiteľov, áno. Lenže u nás nemajú starí odchádzať. Prečo? Lebo tí starí, najstarší je Janko Tuček, ktorý pomaličky bude mať vyše 60, už mal. No a pomaličky ja tiež vťahám, som za touto hranicou, tak v podstate u nás nastupuje nová generácia. Stará nemá kde odísť, lebo stará sa vlastne ešte až tak moc nejak neetablovala. Nedostatok garantov, to je najhoršie. Vlastne my nemáme, máme dvoch nových docentov, dajme tomu, čo vlastne iba jeden. Jan Kaňok sa etabloval ako docent, ale my sa chodíme docentovať ešte do Česka, čiže väčšinou na české pracoviska. A sem tam myslím, že by mohlo byť aj opačne, lenže to už dali priek, že cez hranice Česko-Slovensko sa už nemôže chodiť, musíte sa etablovať v rámci toho štátu, čo je úplne
niektoré tie veci, ktoré prikazuje ministerstvo, namiesto toho, aby sme tu mali ľudí zvonka, že by mohli v podstate nás trošku niečo naučiť, tak im povieme, že ty si sa neetabloval u nás. Čo sa týka únik mozgov, to ste videli, je na nás, ako to zabrániť, možno aj týmto spôsobom. Áno, končím. Pokles populácie, podporné fondy. Z mojej strany všetko, už sa môžete iba pýtať, všetko bude na webe, budú tam linky. Ďakujem za pozornosť.